V 29. kole 4. ligy Juhovýchod privítal čermánsky futbalový klub 13. celok tabulky Nový život. Domáci sa do súpera pustili s chuťou a už v 9. minúte po centri z ľavej strany hlavou presne namieril Marcel Kurej, čo bol jeho už 13. gol v sezóne. Druhý gol pridal v 26. minúte Samuel Štos, keď po rohovom kope rovnako hlavou prekonal brankára hostí Bodriho. Polčasový stav na 3-0 stanovil po chybe brankára Novoživotčanov Filip Budaj. Po prestávke hráči ČFK stav ešte prikrášlili. V 82. minúte zvýšil svoju sezónnu bilanciu na 18 gólov strelou z pokutového kopu Michal Bisák a po jeho prihrávke v poslednej minúte stretnutia stanovil výsledok na 5-0 Samuel Štos.